Čo sa ti páčilo včera najviac, okrem synov, lebo to je jasné, že boli dobrí, boli unikátni, tie čierne ešte nemali chybu, ale čo sa ti včera ešte páčilo? Vystúpenie Prsa Hongo. Chvíľku tu uvidíte niečo, čo ste ešte nevideli, ja som volám profesor Indigo. 34 rokov. Ako si spomínate na svoje lásky? Ja? Už nechcete to prezdrátať, ja sa to chápem. Ako, mohli by ste nám povedať nejakú životnú skúsenosť, ktorá vás zasiahla, alebo ktorú máte nejaké kredo, nejaké moto, nejaké heslo životné? Ale... Všimaj sa.